Televízia Markíza uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Dušan Sabo, Petra Vajdová, Daniela Kufelová, Emanuel Hasson, Peter Rufus, Juraj Kemka, Vladimír Kobielsky, Judita Bilá, Elena Podzámska, Lenka Košická, Tatiana Radeva, Marian Slovák, Miroslav Trnavský, Lucia Vráblicová, Ivo Gogál, Helena Geregová, Marta Sládečková, Ivan Šandor, Rastislav Sokol, Roman Matisko, Martin Zatovič, Zuzana Porubiaková, Ivan Laca, Peter Šimun a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Martin Némety, Beatrix Müllerová, Mária Bíleková, Adriana Trnavská, Eva Vanková a Ján Zeman. Naučím ťa milovať.